Čaute, ide dnešného videa. Dneska si zahrajeme, viete čo? Dneska si zahrajeme asi, dneska to bude druhá časť zo Sweet Game Sniper, že strieľame za toho vojaka. Ideme, proste, kto vie, musíme toto strieľať ich. To som netrafil. Musíme toto streliť. Toto podľa čiary, ešte to ten. Za výsledky 001, to sme stali. Ideme ďalej. To ten. Bum. Bum. Čo si myslíš? Keď je Matúš ten vojak rúžovú do Sweet Game, to by sa, neviem to povedať, by sa mali bať ako. Toto zistí policia, že to robím, no to ma zabíja. Jak teraz všetky pozeraj. A čo mi tu búcha? Plenky na bubečky, toto pastky na bubečky, som chcel povedať. Tu máš jednu. Kde je druhý? No prečo, že strieľame krátky mobil, ja to mám tak. Ja to nemám tak. Ja to nemám takto, ale ja to mám takto. Čo je tak? Reklama! Wow. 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 Ako wow. Ale wow. Ale fuj. Taká mi toto je. Nie, nebudem to vôbec žrať. Možno si to inštalujem a spravíme z toho seriu asi. Vyskúšame to. Ale nie teraz. Teraz máme Sweet Game. Next. Yes, oni budú skákať. Tu máš stále som kolí. Tu máš nie tam. Tu máš. No, čo to som nedal. Ideme ďalej. Tu máš. Tu máš. Máte aj go odbel. Tu máš. Yes. Som mu dal poriadnu. Tu máš. A tu máš. Yes. Sme ich dali jak nič, proste jak frajer. Vôbec. Teda vôbec. Počkajte, asi neviem. Musíme tu máme. Musíme aj tu. Reklama! Keby som bola taký bohatý, iba pretože hral fotbal, tak by som mal hojžiť. By som si samozrejme hojžiť. A keď jedno video nemá ani dve zjednutia. Jedno video ani nemá zjednutie, potom tak. Jajče. Jedno video nemá ani jedno zjednutie skoro. Čiže takto. Next. Day 2. Deň 2.
Tu už mi ukazuje jeden. To necháme. Ten už vyhral. To nebude také ľahké, ešte aj jeho zastavím nakedy. Bude rád. Dúfam, že bude rád. Ak to by nebol. Presne. Nepravdu, stavím ti do toho. Ty budeš plakať, že? To vieš ak. Ideme ďalej. Toto on je? Svieti mi červená tam. No, ideme ďalej. To je Dark Vera, toto si točím Dark nejde. Vyhral, yes. Som rád, lebo nechcem strieľať ako. Toto už ma hnevá. Ešte takto? Ešte tu je jeden. Aby sa 356 spravil. No ako necháme sa mu trošku hodí, lebo hrajeme Sweet Game, ale my nesme hráči ako. Nesme hráči, strieľame. To by som teraz už tam nezastral, že... Ja tiež kajali. Koko, červená. A zvoníci. Tá sa fotí ako paparáci. Mobil až tak. Normálne. Mobil tak. J3, to je zase to isté ako fakt. Mi chcete povedať? Zahráme si to posledné a už bude koniec. Idem ďalej. Ty dostaneš poriadnu. Slel na zabávku ešte. Čiže toto bude asi koniec videa, ešte zastavíme si jeho. Čiže toto je asi koniec videa. Máte like, odber. Aby ste skončili takým failom, ako toto je futbalista. Si je to za to Libor Romovič. Len ho zle vidím v tej kamere. Keď chcete, aby ste tak skončili, v tom prvom pokuse, fail proste. Keď nechcete takého zabiť, dajte like, odber. A bude to jedno proste. Dajte like a odber a budete mať šťastie do konca života. To som hovoril jednom môjmu kamarátu z školy. A to teraz hovorí, že a tu už kedy budeme šťastie, bo mi dal odber. Hovorí, čakajte. Aj on, akože toto sme teraz. Akože pozerajte on, že a tu už kedy budeme šťastie do konca života. To telkami už nemám to vúna nejaká. Určite si to neskúsime. Ale prosím, už to nech končí. Čiže toto už bude asi koniec videa. Dajte like, odber. Dovidenia. Dajte like, odber. Dovidenia, peknú zvyšku dňa. Neviem, či máte noc alebo deň, ale to je jedno už. Čiže čaute. A ja mám vypnúť to.